Pred pár dňami som bol na filme o Duchoňovi. Tento film bol podľa mňa veľmi dobre natočený, bol veľmi zaujímavý. Boli tam zábery na rôzne predmety z časov socializmu ako gramofón, modranská keramika, nábytok Klaudia alebo vytačací telefón, reštaurácia Tempo, ktorá bola populárna. Tento film bol ale aj o vzostupoch a pádoch, o tom, ako ľudia na vzostupe pijú a oslavujú každú príležitosť, či už narodenie svojej dcery alebo čokoľvek významné, nejaký úspech v zahraničí, ale takisto zabíja aj žiaľ alebo akýkoľvek problém, nejaký tlak. Tento film by si mali podľa mňa pozrieť aj ľudia, ktorí majú viac radi alkohol, a aby si uvedomili, že aj 35-ročný človek môže na následky alkoholu zomrieť. A zažil som takých prípadov viac. Ja už viac ako 3, možno aj 5 rokov nepijem a cítim sa fajn. Takže všetkým odporúčam, ktorí to preháňate.